Prečo sa oplatí ísť na štefánsku zábavu? No, je to veľmi dobrá otázka. Podľa mňa sa na štefánsku zábavu oplatí kvôli tomu, že ľudia, ak náhodou patríte medzi tých ľudí, ktorí nemajú radi alkohol, tak rozhodne tam príďte. Lebo na Štefána sa budeš úplne nudiť. Máš starosti, či ísť do Mistérka alebo do Kamienky? Poď na Štefánsku a máš o problém postarané. Takže pozývam vás všetkých na našu tanečnú zábavu, ktorá bude 26. a verím, že prídete, lebo keď neprídete, neprídem ani ja. Príďte. Lebo tam budú najlepšie moderátorky. Chcem ísť na štefánsku zábavu, pretože mám rada naše spoločenstvo a chcem byť si medzi Vianoce. A milujem tancovanie, takže chcem tancovať. Je tombola! Na štefánsku zábavu, pretože tam bude skvelý DJ, bude tam super tancovačka, na ktorú nikdy nezabudneš a bude to naozaj peckový večer. Lebo na to nikdy nezabudneš. Že vraj tam bude veľa pekných chlapcov. Napríklad ja? Že tam bude veľa pekných dievčat. Napríklad. Ahojte, určite si nechajte ujsť našu štefánsku Christmas party, pretože... Presne o pol roka máme svadbu. Tak si príďte nacvičiť tancovanie.